Správa z tlače. Pre ekonomiku krajiny môže nastať vážny problém, ak vláda v roku 2024 vhodne neupraví pravidlá ekonomickej migrácie. Ak nedôjde k rastu miest, bude mladšia generácia odchádzať za prácou do zahraničia, predovšetkým do Českej republiky. A tento by som chcel vyzvať premiéra Fica. Pán Fico, žiadam vašu osobnú angažovanosť tejto veci. Veď táto otázka sa dotýka bytostne aj vás. Veď váš syn s jeho manželkou išli pracovať do Českej republiky. Dokonca máme ministerku, hrdú Slováčku, ktorá bojuje proti skazenému západu a obracia sa čelom k východu a Rusku. Sama žije v Rakúsku, jej druhá dcéra žije tiež v Rakúsku a neuveríte, jej prvá dcéra odišla žiť do Ameriky. No ak toto nezastavíte, všetci budú musieť utekať na ten skazený západ. A čo tu potom budeme my vlastne robiť? Odozdáme sa hrdo Rusku? No ja nie. Držte sa. A držím palce tejto vláde, aby s týmto niečo spravila.